Dnešná patronka baníkov, študentov, povozníkov Katarína priniesla postupnú zmenu v počasí. Tak dúfajme, že bude platiť Katarína na blate, Vianoce na ľade. Dobrý večer. Od západu sa pomaly presúval do vnútrozemia Európy zvlnený studený front, ktorý v podvečerných hodinách začal svojou mohutnou oblačnosťou ovplyvňovať počasie nad Slovenskom. Postupovať bude cez nás ešte aj zajtra, ale od západu sa už do poludnia obloha začne vyjasňovať vplyvom výbežku tlakovej výše. Front prinesie zrážky vo forme dažďa i prehánok. Tie budú snehové spočiatku len vo vysokých, neskôr aj stredných polohách. Nad ránom s nimi rátajte už od nadmorskej výšky 500 až 600 metrov. Po prechode frontu sa zajtra ochladí, lebo k nám začne prúdiť chladný a vlhký vzduch. Slovensko sa bude nachádzať v pásme od 0 do 5 stupňov. Už dnes bolo veterno a bude aj v noci a zajtra. Vietor zafúka postupne od severozápadu až severu rýchlosťou do 30 v nárazoch do 50 km za hodinu. Upozornenie platí na silný nárazový vietor. Opatrne jazdite aj na mokrých a zasnežených cestách. Pred nami je oblačná až zamračená noc. Na viacerých miestach bude od západu pršať. Hranica sneženia bude klesať z vysokých polôch do výšky asi 600 metrov. Bude veterno. Do rana sa ochladí na 6 až minus 1 stupeň. Nedeľa bude veterná a spočiatku zamračená, niekde upršaná, inde zasnežená. Možno vám bude najlepšie v teple vašich príbytkov, aby ste neprechladli. Na západnom Slovensku sa však začne po prechode frontu oblačnosť postupne pretrhať a neskôr ustane aj dážď, prípadne dážď so snehom alebo sneženie. Bude tu veterno a na pocit chladno, 4 až 7 stupňov. Na strednom Slovensku má byť spočiatku oblačno až zamračené, na mnohých miestach bude pršať. Od výšky asi 600 metrov rátajte so zmiešanými alebo snehovými zrážkami. Aj tu sa však začne situácia od západu zlepšovať. Teplota vystúpi na minus 1 až 6 stupňov. Na východe bude nedeľa oblačná, zamračená a na mnohých miestach bude pršať. Od nadmorskej výšky približne 600 metrov budú zrážky zmiešané alebo snehové, tak pozor na cestách. Teplota 3 až 6 stupňov, na Spiši bude okolo 0 alebo slabo pod 0. Aj tu bude fúkať silný až prudký studený severák. Na horách zavládne zajtra zamračené a na viacerých miestach aj zasnežené počasie. Na podhorí sa možno ukáže spočiatku aj nejaká dažďová kvapka. Ochladí sa vo výške 1500 metrov na minus 6 stupňov. Fúkať bude studený, silný až prudký nárazový severák, tak dodržujte pokyny horskej služby. Bio 3, mierna záťaž. V pondelok bude v chladnom vzduchu premenlivá oblačnosť s lokálnym snežením v nížinách so zmiešanými zrážkami. Teplota 1 až 7 stupňov. V útorok bude polooblačno, teplota vystúpi na 0 až 6 stupňov. V stredu oblačnosť pribudne a sňov aj dážď, dážď so snehom alebo sneženie. Teplota minus 1 až 5 stupňov. Vo štvrtok bude na viacerých miestach snežiť, v nižších polohách to budú zrážky zmiešané alebo dažďové. Minus 1 až 4 stupne. V noci počítate s mrazmi. Ako bude vo svete? V Londýne polooblačno a 8 stupňov. Sprchne aj na tureckom pobreží, kde bude ale oveľa teplejšie ako u nás, 20-21 stupňov. Nechýba ani Facebook. Janka nám poslala fotku z Kežmarku, kde ste mali okolo 5 stupňov a polojasno. Neskôr sa aj tam zamračilo. Na horách ešte dnes úradovala inverzia. Takúto nádheru zachytil Peter nad Dolným Kubínom. Za obcou Farná sa zlé počasie podpísalo na havárii tohto auta. Tak dávajte na seba pozor a teším sa na vás aj zajtra. Dovidenia.